Zamysleli ste sa niekedy nad tým, či v prírode existuje látka, ktorá by nám mohla pomôcť starnúť zdravšie a s väčšou vitalitou? Látka, ktorá je neuveriteľne silná, no napriek tomu o nej stále veľa ľudí nevie? Dnes sa pozrieme presne na takúto molekulu. Začnime malou hádankou z ríše zvierat. Čo má spoločné losos, ktorý s obrovskou silou pláva proti prúdu rieky, a elegantný plameňak, ktorý dokáže celé hodiny stáť na jednej nohe? Odpoveď sa skrýva v ich jedálničku a odhaluje jedno z najväčších tajomstiev prírody. A tá odpoveď je astaxantín. Možno ten názov znie trochu zložito, ale jeho príbeh je vlastne fascinujúco jednoduchý. Ide o úplne prírodný pigment, ktorý týmto zvieratám nielenže dáva ich charakteristickú farbu, ale zároveň im poskytuje výnimočnú ochranu a odolnosť. Tak fajn, poďme sa na to pozrieť pekne zblízka. Čo robí astaxantín takým výnimočným? Všetko sa točí okolo jeho hlavnej superschopnosti. Je to jeden z najsilnejších antioxidantov, aké vôbec poznáme. Astaxantín patrí do veľkej rodiny karotenoidov. To je tá istá partia, kde nájdete napríklad beta-karotén, ktorý všetci poznáme z mrkvy. Astaxantín je však v niečom iný. Je to tzv. Xanthofil, čo znamená, že jeho molekulárna štruktúra obsahuje aj atómy kyslíka a práve tomu dáva jeho unikátne a oveľa silnejšie vlastnosti. Aby sme pochopili, aký je astaxantín hrdina, musíme najprv spoznať jeho hlavného nepriateľa. A tým je niečo, čo mu hovoríme oxidačný stres. Predstavte si to ako takú neustálu bitku v našom tele. Keď prevahu získajú škodlivé molekuly, tzv. Voľné radikály, začnú poškodzovať naše bunky. A presne to je jeden z hlavných motorov starnutia. A tu sa ukazuje tá jeho neuveriteľná sila. Pozrite sa na tieto čísla, sú naozaj ohromujúce. V schopnosti neutralizovať jeden veľmi bežný typ voľného radikálu je astaxantín podľa štúdií až 6000 krát účinnejší ako vitamín C a 100 krát silnejší ako vitamín E. To je obrovský rozdiel. V čom je teda to kúzlo? Je to v jeho jedinečnej stavbe. Predstavte si bunkovú membránu ako stenu domu. Väčšina antioxidantov chráni bunku buď zvonku alebo znútra, ale astaxantín sa dokáže roztiahnuť cez celú túto stenu a chrániť ju z oboch strán naraz. A čo je úplne skvelé, keď zneškodní voľný radikál, sám sa nestane škodlivým. OK, takže je to super látka, ale kde sa v prírode vlastne berie? No, jej pôvod je prekvapivo skromný a začína v mikroskopickom svete. Všetko sa začína u tejto úplne nenápadnej sladkovodnej mikroriasy. Keď sa dostane do nepriaznivých podmienok, povedzme, že má nedostatok živín, vody alebo na ňu príliš silno svieti slnko, urobí niečo úžasné. Ako obranný štít si začne vyrábať obrovské množstvo astaxantínu, ktorý ju chráni a sfarbí do síto červena. A odtiaľto sa tento vzácny pigment dostáva ďalej potravinovým reťazcom. Riasu zjedia drobné kôrovce ako napríklad kryl a tie sú zase obľúbenou pochúčkou pre lososy, struhy či plameňaky. A presne v ich svalovine a tkanivách sa potom astaxantín hromadí. To je aj dôvod, prečo bol pre nás v strednej Európe tak dlho neznámy. Naša tradičná strava jednoducho nie je bohatá na tieto špecifické morské zdroje. Dobre, ale pozor, v dnešnej dobe sa astaxantín dá vyrobiť aj v laboratóriu. A je naozaj kľúčové vedieť, aký je medzi prírodnou a tou syntetickou verziou zásadný rozdiel. Ten rozdiel je obrovský. Prírodný astaxantín z mikroriasy má presne takú štruktúru, akú naše telo pozná a vie perfektne využiť. Je stabilnejší a biologicky oveľa aktívnejší. A ten syntetický vyrába sa z petrochemických látok, v podstate z ropy. A je to zmes rôznych foriem, ktoré v prírode ani nenájdete. Logicky, jeho účinok je potom podľa štúdií podstatne slabší. Fajn, ale ako toto celé súvisí priamo s dlhovekosťou a zdravým starnutím? No úplne priamo. Astaxantín totiž cielene pôsobí presne na tie mechanizmy, ktoré nás na bunkovej úrovni nútia starnúť. Vedecká komunita si to všíma čoraz viac. Tento citát z jednej vedeckej práce to hovorí za všetko. Geroprotektor. To je odborný názov pre látku, ktorá chráni telo pred prejavmi a poškodeniami spojenými so starnutím. A astaxantín je v tomto smere naozaj horúcim kandidátom. Začnime tým, čo vidíme navonok, na našej pleti. Všetci vieme, že s vekom prichádzajú vrásky a pokožka stráca pružnosť. Astaxantín tu funguje ako taký vnútorný ochranca. Pomáha chrániť kolagán, zlepšuje elasticitu, udržiava hydratáciu
a dokonca poskytuje určitú ochranu pred poškodením zo slnečného žiarenia. A teraz niečo, čo je naozaj výnimočné. Astaxantín dokáže niečo, co len veľmi málo látok, prejsť cez tzv. Hematoencefalickú bariéru. To je v podstate taký veľmi prísny strážca, ktorý chráni náš mozog pred škodlivinami. Astaxantín sa cezeň dokáže dostať a môže tak chrániť naše neuróny priamo na mieste pred oxidačným poškodením. A toto je možno to najdôležitejšie. Dostávame sa až k samotnému jadru energie v našom tele, k mitochondriám. Sú to také malé elektrárne v každej našej bunke. Problém je, že s vekom tieto elektrárne chátrajú a strácajú výkon. Astaxantín ich chráni pred poškodením a tak im pomáha udržať si efektivitu a vyrábať energiu. Dobre, teória znie skvelé, ale poďme na prax. Ako teda túto účinnú látku čo najlepšie zaradiť do svojho života? Áno, divoký losos je výborný prírodný zdroj. Ale aby sme dosiahli dávku, ktorá v štúdiách ukázala skutočné výsledky, museli by sme ho jesť naozaj často a vo veľkom množstve. Preto povedzme si na rovinu, najpraktickejším a najkoncentrovanejším zdrojom sú kvalitné doplnky stravy, vyrobené priamo z tej spomínanej mikroriasy. A o akej dávke sa vlastne bavíme? Väčšina klinických štúdií na ľuďoch, ktoré potvrdili tieto pozitívne účinky, pracovala s dávkami, ktoré sa pohybovali najčastejšie v tomto rozmedzí, teda od 4 do 12 mg denne. Aby to celé fungovalo čo najlepšie, je dobré zapamätať si 3 jednoduché pravidlá. Poprvé, vždy ho treba užívať s jedlom, ktoré obsahuje nejaký tuk, napríklad avokádo alebo olivový olej, pretože je v tukoch rozpustný. Po druhé, pravidelnosť je kľúčová, výsledky sa nedostavia za noc. A po tretie, malá poznámka pre fajčiarov. Fajčenie zvyšuje oxidačný stres, takže telo astaxantín spotrebuje rýchlejšie a jeho účinok môže byť slabší. A je naozaj dôležité vnímať to v správnom kontexte. Astaxantín nie je nejaká zázračná tabletka, ktorá vyrieši všetko. Treba ho vnímať ako jeden veľmi, veľmi silný nástroj v našej sade náradia pre zdravú dlhovekosť, ktorý ide ruka v ruke so zdravou stravou, pohybom a celkovým životným štýlom. Takže keď sa nad tým zamyslíme, je naozaj možné, že jedno z najúčinnejších tajomstiev prírody na udržanie si vitality a sily sa po celý čas skrývalo v tom nádhernom ružovom farbive? No, vyzerá to tak, že áno.